Prvá otázka na pána ministra Sulíka. Prečo sa snaží vymýšľať niečo nové? Prečo nevyužiť do plnej miery to, čo tu existuje? No, ja som uviedol teda iba nejaký príklad, o ktorom si myslím, že bol by férový povedať, že dobre, na výrobu tony hliníka treba 4 tony CO2, a keď nevieš tak efektívne vyrábať, tak si to kúp. Ak ten systém, ktorý ponúka EÚ, je lepší alebo zavedenejší, odskúšanejší, whatever, zoberme ten. Len momentálne evidentne nemáme žiaden systém, keďže sa z miliardy prerozdelia 3 milióny. Tak ako náhle by sa podarilo v relatívne krátkej dobe docieliť to, že bude viac peňazí na prerozdelenie, tak nájdime najlepší možný. Ak, možno, že to bude ten, ktorý ponúka EÚ. A úplne na záver by som chcel povedať, že ja vás musím opustiť. Veľmi ma to mrzí. Čakal som teda, že trošku skôr skončíme, ale nehnevajte sa, vám o 17. hodine niečo, tak veľmi pekne vám ešte raz ďakujem za pozornosť. Približne polovicu ľudí v sále aj tak poznám, komunikujem s nimi, vidíme sa niekedy najbližšie a ďakujem za pozvanie, majte sa. My sa veľce ďakujeme, že ste prišli na toto podujatie. Ďakujeme. A ja rovno prejdem k ďalšej otázke. Ďakujem. Prejdem k ďalšej otázke, smerovaná asi na pani Fischerovú. Možno tak trošku, ja si myslím, že vy ste už aj načrtli alebo zodpovedali, ale predsa len, ako máte predstavu využitia nahromadené miliardy eur? Čiže keby to bolo čisto v rukách ministerstva životného prostredia, aký je ideálny spôsob, ako využiť tieto zdroje? Tak moje predstavy je jedna vec, ale my sme v tomto prípade viazaní zákonom, ktorý v súčasnosti existuje, teda je platný a dúfam teda, že bude novelizovaný a podľa toho, ako nám definuje zákon, tak ich budeme využívať. Predpokladáme, že nám vydefinuje podiely, alebo teda percenta, na čo sa majú využívať. Z toho časť je na tie kompenzácie, časť by mala ísť na podporu opatrení, ktoré prispievajú k znižovaniu emisií skleníkových plynov. Časť by mala ísť na podporu adaptačných opatrení, pretože tie dôsledky treba riešiť. A časť samozrejme na iné environmentálne problémy. Na aké to zase definuje zákon o Envirofonde. Čiže my si môžeme vymýšľať, my môžeme mať nejaké predstavy, ale vzhľadom na to, že sme štátna inštitúcia, sme viazaní legislatívou. Ďakujem. Vlastne druhá otázka je takisto na vás, i keď zase nie len na vás, je to asi otázka ministerstva financií a ďalších. Prečo vlastne na tej kompenzácii dosiaľ išla relatívne nízka suma, napríklad v porovnaní so zahraničím, keď zákon umožňuje viac? 3 milióny boli len tento rok, predtým sme boli štedrejší teda. Alebo teda my sme boli štedrejší. Ministerstvo financií bolo štedrejšie. Ako som hovorila, je to výsledok dohody. Ja vám neviem povedať, nebola som pri tých rokovaniach. Prečo zrovna 3 milióny, prečo nie 2, prečo nie 4? Tak toto je. Asi sa treba pýtať niekde inde. Budeme. Ďalšia otázka nie je otázka, je skoro poďakovanie. Pán Klocok, pán Veselý, ďakujem za vaše prezentácie. Hovorili ste o reálnom stave priemyslu na Slovensku. Nasleduje ale otázka. Na konferencii Euromanagement tento týždeň pán Pitorák z ministerstva hospodárstva uviedol, že pre fotovoltaiku a vietor bude štátna podpora zhruba 20 miliónov o roku. Aha, je to na pána Sulíka. Neviem, či vy, pani Fischerová, viete niečo o tom, ako povedal, že už sa nebude podporovať. Myslím, že sa to čoskoro dozvieme. Toto sme sa už spýtali. Akým spôsobom chce EU ministerstvo chrániť? Opäť zase, bohužiaľ, pán Sulík odišiel, takže na toto úplne nebudeme vedieť odpovedať. Či predsa len? Toto nie je otázka na pána Sulíka, lebo oni z ETS asi veľmi nemajú, ale ja som chcela povedať, že práve spoločnosti, ktorí odišli a vystúpili z ETS, v podstate
budú cieľom ďalších regulácií, pretože už smernica úplne na začiatku hovorí o tom, že pri zavedení schémy ETS je potrebné zaviesť na národnej úrovni nejaké podobné opatrenia pre podniky, ktoré v ETS nie sú, práve na to, aby sa tá konkurenčná výhoda a respektíve nevýhoda tých podnikov, ktoré sú v ETS, nejakým spôsobom vyrovnávala. To sa u nás teda nedialo. A myslím, že všeobecne rôzne štáty to riešia inak. Ja nechcem teraz hovoriť, že ich budeme nejak ako regulovať v tom zmysle, že dostanú nejaké iné schémy alebo podobne. Ale to, že pri rekonštrukciách teraz z 21-megovej teplárne napríklad prejde na 19,5 megawattovú elektráreň, čím vlastne vypadne zo schémy ETS. Je to legitimné, ušetria obrovské prostriedky, ale dostávame sa potom do nerovnovážneho systému napríklad v tomto. Ale nebudeme to robiť my. Predpokladáme, že v rámci Fit for 55 príde nejaký nápad z Európskej únie. Čiže celoeurópske nejaký spôsob riešenia. Možno. Posledná otázka zo slajda. Aké zmeny plánujete urobiť na to, aby sa cena emisných povoleniek dostala do reálnych čísel, zabrániť špekulatívnemu obchodovaniu? No, neviem, či tu je niekto, kto by... ale ja trošku možno preonačím tú otázku, možno na pána Kumpana, keď spomínal túto problematiku. Do akej miery sa dnes bavíme o otázke špekulatívnych nákupov, to znamená zo strany nejakých fondov a podobne, a nie nákupov na účely priemyselného využitia povoleniek? Úprimne povedané, ďakujem za otázku, ale to neviem povedať. To si myslím, že by možno vedela povedať nejaká štatistika priamo z európskej, z EX, ako Lipskej burzy. Úprimne povedané, myslím, že ani takéto štatistiky o nezverejňujú, vzhľadom na to, že myslím, že v tej regulácii, ako burzy ako také, nie sú až tak ďaleko ako v USA. A úprimne povedané si myslím, že mnoho tých nákupov je špekulatívnych, ale samozrejme je za ním, čo je v zásade špekulácia, sú to nejaké očakávania. Každý obchod, ktorý sa uskutoční na burze, je nejaké očakávanie niekoho, kto sedí za tým obchodným skrínom. Či je to výrobca, či je to len nejaký obchodník, ktorý sa snaží využiť ten pohyb tej ceny, nakúpiť nízko, predať vysoko. Vždycky sú to nejaké očakávania. A presne to, čo som aj povedal, a to, čo tu bolo už povedané. Sú to vždy očakávania ľudí, ktorí sedia za tými skrínami a sú ovplyvnení tým, čo sa hovorí na úrovni Európy. Hej. To znamená, že dneska, keď niekto povie, že máme tu cieľ 30%, potom 40%, nakoniec 55%, čo to znamená? Hej, ako prenesené do mysle toho obchodníka, ktorý sedí za tým skrínom, je to, že musím nakupovať, lebo jednoducho proste tá cena CO2 pôjde ešte vyššie. A vyháňa sa to dneska do neskutočných čísel, je to vidieť samozrejme aj v tej cene elektrine, aj v cene toho plynu, ale ako nedokážem tvrdiť, že samozrejme je to všetko špekulácia. Samozrejme špekulácia, to všetko nie, sú tam rôzne spoločnosti, ako samozrejme my, ktoré tie CO2 potrebujú a nejakým spôsobom s nimi narábajú a sledujú nejaké svoje hedgingové stratégie. Takže a dneska je to skôr o tom, že vládne nejaká eufória o tom, že tá cena pôjde ešte vyššie a preto sa samozrejme tá cena vyháňa do takýchto výšin. Ale či za 5 rokov nepovieme, že cena 63 bola ešte nízka, pretože to bude stáť 100 eur za tonu, lebo jednoducho tá politika, ktorú sme všetci ovplyvnení v rámci tohoto európskeho priestoru, je proste jednoducho taká, že za každú cenu sa bude snažiť eliminovať CO2, alebo respektíve tie špinavé zdroje z tých národných energetík vytlačiť za každú cenu. Lebo pozrite sa napríklad na to Nemecko. To Nemecko je dneska nastavené na tom, že máte tam obnoviteľné zdroje. Keď sa pozriete na aktuálny stav sústavy v Nemecku, síce fungujú nejaké soláry, pretože je slnečno, ale na druhú stranu nefunguje dneska žiadne veterné elektrárne. Tá veterná, ja neviem, inštalovaná kapacita na úrovni 50 gigawattov, čiže 50 tisíc megawattov, dneska ide na úrovni možno 0,5% svojej kapacity. Hej. A dneska máme extrémny rok, možno budúci rok bude úplne iný, ale toto je to, na čo sa budeme musieť do budúcnosti pripraviť. Tie ceny každých komodít, alebo respektive minimálne elektriny v rámci európskeho priestoru budú mega volatilné, budú neskutočne volatilné. A to je práve ovplyvnené tým, že máme v systéme, do systému sa budú dostávať viac a viac nepredikovateľné zdroje a tie predikovateľné zdroje, ktoré majú regulovať ten systém, sa budú dostávať práve z toho systému von. Hej.
A to bude podľa mňa ďalej smerovať zase do takého nejakého, zase do ďalšej regulácie, pretože v jednom momente, keď do tej sústavy natlačíte strašne veľa obnoviteľných zdrojov, ktoré sú nepredikovateľné, vytlačíte z toho konvenčné zdroje, potrebujete tú sústavu nejakým spôsobom regulovať. A dneska Nemecko, alebo respektíve za posledné roky, tak ak sa otočilo zase z tých podpory obnoviteľných zdrojov, zistilo, že potrebuje tú sústavu regulovať a začalo podporovať zase batérie. Čiže my sa dostávame z toho, alebo respektíve mnohé tie štáty sa dostanú do takej situácie, že jednoducho niečo podporujem, nastavím to nejako a za 5 rokov zistím, že no a toto nefunguje. A znova musím nastaviť. A to je presne podobne ako napríklad s tými CO2-kami. CO2-ka v roku 2005 bola nejako nastavená, respektíve tá EUA schéma bola nejako nastavená. V roku 2006 sa musela znova nejako prestaviť, v roku 2016 sa musela znova nejako prestaviť, pretože jednoducho bol prebytok a nikam to neviedlo. Ten switching tých špinavých zdrojov proste neexistoval a nastavil sa až tým, že niekto povedal, no dobre, tak vybavené, cena CO2-ky nebude stáť 4 eurá, pretože to nikoho nemotivuje, ale musí stáť minimálne, neviem, dneska sa hovoríme o nejakých 80-90 eurách za tonu, kedy reálne dojde k tomu switchingu, že nielen tie špinavé zdroje, to znamená tie uholné zdroje dojdú zo systému von, ale práve aj tie plynové zdroje. Ďaká. Príležitosť pre vás, páni a dámy. Má niekto otázku priamo z pléna? Lebo už sa všetci tešíte na catering, tak jak ja. Ak teda nie je otázka, ani nepribudla na slajdo, tak ja si dovolím ešte raz sa všetkým panelistom srdečne poďakovať, že prišli, našli si ten čas, odpovedali otázky, častokrát náročné a nepríjemné. Prosím ešte raz potlesk pre všetkých. A pozývame vás teda vedľa aj na tú neformálnu časť tejto konferencie. Ďakujeme.